niečo, čo siedme nebo ešte nezažilo. Našli by sa dámy, ktoré by boli ochotné ostrihať svoje 30 cm vlasy. Škandalozný príbeh na smrť utýranej ľudský opäť ožíva. Toto je vyslovene sadizmus. Tam museli nejaké hrozy ozaj zažiť. A láska ako z telenovely. Že ide sem Talian, chce si ju zobrať nazad. A krimi thrilleru súčasne. Skôr ako som vyťahol na telefón, tak on vyťahol mi praň. Bol zázrak, že prežila. Tu sa idú diať veľké veci. Unikátne príbehy. Starý beton niečo živé. Živé? Pre teba. V siedmom nebi. V sobotu o 20:45 na Wow.